Deň plný nefalšovanej detskej radosti, úsmevov, ale aj zafarbených rúk. Aj takto vyzerala aktivita pre najmenších, ktorá vznikla v spolupráci s konzultačným a informačným centrom Edukos a Oravským kultúrnym strediskom. Dneska sa nachádzame pred nocľahárňou Stop Šanca Kotva, v rámci ktorej organizujeme workshop Street Art. Tento workshop organizujeme pod záštitou mesta Dolný Kubín. Zmyslom tohto workshopu je vlastne dať mladým ľuďom príležitosť na kreativitu, aby objavili v sebe nejaké nové talenty, nejaké nové záľuby a samozrejme dať im nejakú alternatívu na konštruktívne trávenie voľného času. Robíme grafity na stene pod vedením Radima Straku. On si vlastne pripravil nejaký koncept a každé dieťa dostalo príležitosť vyfarbiť jednu časť tej v úvodzovkách maľovanky. Takisto máme pripravené aj banery, kde môžu robiť voľnú tvorbu. Aktivita je určená pre deti s nedostatkom príležitostí. Zúčastniť sa však môže každý. Dneska tu máme deň pre deti, kedy vymysleli sme im aktivitu, ktorej sa môžu nejako tvorivo realizovať a vytvorili sme im kvázi omaľovanku s kubínskym námetom Choča, kde si môžu vyskúšať techniku spreja a kde môžu skúsiť, aké je to malovať na stenu. Moja iniciatíva bola v tom, aby som vytvoril námet a nejaký nápad, ako spojiť nejaký súčasný trend, čiže malovanie sprejom pre deti, ktoré si to chcú vyskúšať. Mesto Dolný Kubín často spolupracuje teda s občianskym združením Edukos, ktoré aktuálne realizuje tento projekt. Oslovili nás v takom zmysle, že by rádi urobili tento workshop legálne na budove, ktorú by sme my navrhli. A my sme mali pocit v podstate, že tá nocľahára nie je veľmi lukratívnou budovou, preto sme ju chceli nejakým spôsobom zatraktívniť. Podujatie prebiehalo v útorok, posledný oktobrový týždeň. Ďalšia aktivita zameraná pre deti bola o 2 dní v telocvični obchodnej akadémie. Jednou z ďalších aktivít, ktoré poskytujeme v rámci nízkoprahového programu pre deti a mládež, je tzv. Sociálny cirkus. Jedná sa o unikátny nástroj na prácu s deťmi. Tá unikátnosť spočíva v tom, že vlastne kombinuje pohybové prvky, ktoré rozvíjajú pohybovú kultúru, psychomotorický vývoj, hlavne cez tie tzv. V úvodzovkách cirkusové atrakcie, to znamená žonglovanie, balansovanie na jednokolke a rôzne iné ďalšie hravé aktivity, ale zároveň podporuje aj rozvoj tzv. Sociálnych kompetencií. V praxi to znamená, že v rámci jedného sedenia kombinujú pohybové aktivity s cvičeniami, ktoré vedie psychologička. Je to pravidelná aktivita, ktorú realizujeme každý štvrtok od 2. do 6. hodiny v priestoroch telocvične obchodnej akadémie. Pokračujeme vlastne do konca roka a perspektívne plánujeme v tejto aktivite pokračovať aj budúci rok. Koncept nového cirkusu vznikol vďaka skúsenosti v zahraničí. Ja svoju inšpiráciu čerpem z Austrálie, kde som v Canberre pôsobil v Warehouse Circus, ktorý bol presne sociálny cirkus, ktorý mal zo 500 študentov, väčšinou detských, čo ich zaradil medzi najväčší mládežnícky cirkus v celej Austrálii. A tam som pôsobil ako lektor a tréner a vlastne tam som sa veľa vecí naučil ohľadom týchto techník a stratégií. A veľmi sa mi páčilo, ako to tam majú rozbehnuté. Oni už fungujú 30 rokov, takže už majú svoje chodničky rozbehané a už to tam funguje a komunita ich pozná a štát ich pozná a vie ich veľmi dobre financovať. A na Slovensku vlastne tento koncept vôbec neexistuje zatiaľ. A práve to beriem za také svoje osobné poslanie, to nejako toto vyzdvihnúť a ukázať ľudstvu, aká to je krásna vec.